Dobrý večer, veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Ja som pôvodne bola oslovená, aby som rozprávala na tom širšom kontexte 60. rokov v Spojených štátoch, ale potom vypadol Robin Lifolši, ktorý mal prezentovať k Martinovi Lutherovi Kingovi, tak som to tak nejak priradila k tomu svojmu príspevku. Je tu strašne veľa informácií, ja sa ich pokúsim teda veľmi zjednodušiť a veľmi rýchlo zhrnúť, pretože za toľko času nemáme. Ono teda ideálne, ja to mám rada tak, ale myslím si, že to je správne, keď sa hovorí o hnutí za občianske práva alebo potom tom Black Power Movement, ktoré tak nejako následovalo, keď sa začne po poriadku od začiatku, teda už do otrokárskeho systému a trošku sa porozpráva, za akých podmienok vtedy otroci a otrokyne Spojených štátov žili, pretože nám to tak nejak ako dá obrázok a také ako hlbšie pochopenie, prečo sa diali v 60. rokoch veci a aké sa diali, ale na to bohužiaľ není čas, tak ja len začnem tak, že poviem, že ten otrokársky systém bol v podstate zrušený v roku 1865 a síce 13. dodatkom k americkej ústave. A ten 13. dodatok teda tak nejak deklaroval, že otrokársky systém v Spojených štátoch od tej doby je nezákonný. Nasledovalo také ako veľmi nádejné obdobie, ktorému sa hovorí rekonštrukcia od konca občianskej vojny do roku 1877, kedy sa tak nejak ako dala nejaká i politická moc práve ľuďom čiernej farby pleti, a to je na tom juhu, kde je ten otrokársky systém bol proste ako najtvrdší a najsilnejší. A také ako fráza sa používala 40 acres and a mule, že teda ako každému bývalému otrokovi štát dá 40 akrov pôdy a mulu. No ale bohužiaľ dlho toto obdobie tej rekonštrukcie, kedy vyzeralo, že by sa mohlo teda ten juh alebo i celé Spojené štáty nejakým spôsobom rekonštruovať alebo rehabilitovať, tak trvalo pomerne krátko a nahradilo ho pre černochov a černošky teda pomerne neúnosné obdobie, ktorému sa hovorí Jim Crow. To obdobie Jim Crow tak nejak utvrdilo alebo začalo jedno súdne rozhodnutie najvyššieho súdu Spojených štátov, ktoré sa volá, hovorí sa mu Plessy vs. Ferguson, v ktorom teda najvyšší súd rozhodol, že je možné tak nejak ako žiť rasovo podelenie, ale rovne. Teda to znamená, že je úplne v poriadku, že sú rôzne ako verejné zariadenia, školstvo, že sú separované, že sú rasovo segregované, pretože vlastne sú ako keby rovnakej kvality. Samozrejme veľmi problematický koncept, ale bohužiaľ utvrdil teda to obdobie Jim Crow, ktoré v podstate trvalo, mimochodom to rozhodnutie teda Plessy vs. Ferguson z roku 1896 a toto obdobie potom trvalo až do roku 1954, kedy sa udáva také ako veľmi významné zase súdne rozhodnutie Brown vs. Board of Education z roku 1954, ktoré tak nejak v podstate de facto zrušilo platnosť toho Jim Crow tým, že teda desegregovalo aspoň de jure, nie úplne de facto, teda americké školstvo alebo školský systém. To hnutie za občianske práva sa najčastejšie vymedzuje rokmi 55 a 68. Ten rok 68 je teda úmrtie Martina Luthera Kinga, ktorý zahynul v dôsledku atentátu. Vlastne jeho hlavným cieľom bolo postaviť diskrimináciu Afroameričanov mimo zákon a navrátiť Afroameričanom veľmi dlho tvrdými spôsobmi upierané hlasovacie právo. V tej v podstate prvej fázi toho občianskeho hnutia za občianske práva veľmi významnú rolu zohrávala NAACP, National Association for the Advancement of Colored People. V preklade teda Národná asociácia pre pokrok farebného obyvateľstva, ktorá teda premyšľala, jej členovia a členky premyšľali,
ako teda sa postaviť rasizmu široko zažívanému na území celých Spojených štátov a v podstate sa rozhodli, že by tie zmeny mali prebiehať predovšetkým formou osvety verejnosti ďalej, že by mali bežať na legislatívnej a na lobbyingovej úrovni. A skutočne takto kontinuálne pokračovali a boli pomerne úspešní tých súdnych sporov, ktoré sa podarilo vlastne vyhrať na tej úrovni toho najvyššieho súdu. Bolo hneď niekoľko, ale takým ako najvýznamnejším boji proti rasizmu bol práve ten proces Brown vs. Board of Education, o ktorom som už hovorila, ktorý teda desegregoval de jure školský systém v Spojených štátoch. No, len proste sa udialo to, že síce tak nejak celospoločensky tam bola radosť toho, že sa darí nejaké veci riešiť takto na tej legálnej alebo legislatívnej úrovni, ale stále ako keby ten citeľný pokrok na tom každodennom živote nebol úplne poznať, pretože proste nejaké zákony sa prijali, ale než začali byť vymáhané a vymáhateľné, tak to ako trvalo na vkus väčšiny ľudí trošku pridlho. Takže proste tak nejak došlo k rozhodnutiu, že by teda ten boj mal byť presunutý viacej od takého ako intelektuálneho boja, troška konzervatívneho, umierneného, a skôr kooperatívneho, aký presadzovala tá Národná asociácia viac k priamej akcii a nenásilnému odporu, teda k akési občianskej neposlušnosti. A práve tam sa jednou z najvýznamnejších tvári v tej prvej fázi stáva Martin Luther King. V čom teda tá občianská neposlušnosť spočívala? Bolo niekoľko metód, ktoré sa každá z nich pomerne úspešne teda využívali, keď nie teda úplne, bohužiaľ, bezbolesne. Veľký význam hráli bojkoty autobusovej dopravy, takého toho klasického proste MHD v rámci miest. Taký ako keby najvýznamnejší, ktorý do povedomia dostal práve toho Martina Luthera Kinga, bol bojkot autobusovej dopravy v Montgomery v Alabame, ktorý vyše roka bežal medzi rokmi 55 až 56 a zúčastnilo sa o 90% černožských obyvateľov toho Montgomery. Všetko, takú iskru tomu vlastne a bojkotu autobusovej dopravy dala žena Rosa Parks, pravdepodobne väčšina z vás Rosa Parks počula, ktorá často sa tak nejak ako v historických knihách prezentuje, že to bola nejaká pani čierna, ktorá proste ako bola unavená po práci, ona to tak úplne není, ona bola veľmi aktívna, bola aktivistka v tej Národnej asociácii pre pokrok čierneho obyvateľstva a ona práve v tom 55. roku v autobuse, keď teda mala uvoľniť miesto bielemu cestujúcemu, tak to odmietla urobiť. Zostala proste sedieť, boli teda segregované autobusy, to som ešte nepovedala, že ako boli miesta vyradené pre bielých a pre čiernych. A ona odmietla to svoje miesto postúpiť bielomu človeku, ktorý ako keby podľa toho, že podľa nejakej žitej normy mal teda prednosť. A bola, skončila za to vo väzení a to dalo práve taký ako keby nejakú iskru alebo šťávu tomu, že došlo k tomu veľkému, viac než ročnému bojkotu autobusovej dopravy v tom Montgomery. Dopadol úspešne proste tie straty finančné pre ľudí, ktorí, pre biznismenov, ktorí vlastne prevádzkovali tú autobusovú dopravu, boli značné, takže ako i pod týmto ako keby nejakým materiálnym tlakom, tak povediac, nakoniec došlo k desegregácii tej autobusovej dopravy v Montgomery postupne v iných mestách Spojených štátov. Ďalším takým nástrojom boli tzv. Sit-ins. Ono sa mi to tak trošičku ťažko prekladá, proste ako zostať sedieť, keď vás žiadajú, aby ste vstali. A taký ako najvýznamnejší sit-in sa odohral v Severnej Karolíne, v meste Greensboro v roku 1960, kedy v podstate štyria afroamerickí študenti šli trošku ako testovať, teda čo sa udeje, keď pôjdu nakupovať do Woolworths,
Woolworths, pardon, do obchodného domu a v podstate urobia nejaké drobné nákupy po obchodoch, ktoré v tom obchodáku boli a potom sa pokúsia sadnúť si do takej tej reštauračnej oblasti a budú žiadať, aby boli obslúžení, pretože zase tá žitá norma bola taká, že ako síce nakupovať v obchodiákoch môžu, ale potom, ak by sa chceli nájsť a byť nejak obslúžení v tých reštauráciách, tak proste toto nebude možné. Takže to testovali a odmietli vstať, odísť, keď boli požiadaní o to so slovami, tak ako naše prachy sú dosť dobré na to, aby sme tu nakupovali v tých obchodoch, ale už nie sú dosť dobré na to, aby ste nás proste obslúžili. No a takýchto sit-ins bolo zase veľké množstvo po území celých Spojených štátov. Často boli políciou teda veľmi brutálne odmeňované v úvodzovkách, hej, že teda tí ľudia sedeli, odmietali vstať a dokonca pokiaľ teda boli preškolení a uznávali tú Kingovú metódu nenásilia, o ktorej o chvíľu budem hovoriť, tak nejak ako ani nemohli nejakým spôsobom sa teda ako príliš brániť, len boli preškolení, aby tak nejak si ako rukami bránili hlavu, aby nedošlo k nejakému ako významnému úrazu mozgu a tak, ale takže ako policajná brutalita proste bola veľká proti ľuďom, ktorí nič nerobili, len v podstate sedeli. Potom tretím nástrojom veľmi významným boli pochody. Veľmi známy je pochod zo Selmy do Montgomery v Alabame v roku 65, ale asi najznámejší, o ktorom vie každý a tento rok práve bolo výročie. Takže ako dosť o tom na moje prekvapenie nejaké české médiá informovali a to bol ten práve March in Washington, že keď sa v DC zišlo vyše 250 tisíc ľudí v 63. roku a kde Martin Luther King mal ten svoj veľmi známy prejav Mám sen, I have a dream. No a napokon teda môžem ako nástroj používaný tou prvou fázou toho hnutia za občianske práva zmieniť Freedom Rides, alebo akési jazdy slobody, ktoré sa netýkali MHD autobusov v rámci miest, ale sa týkali práve medzištátnej autobusovej dopravy, kedy v podstate už bolo najvyšším súdom rozhodnuté v prípade Boynton versus Virginia z roku 1960, že medzištátna autobusová doprava je desegregovaná, teda že není možné tak nejak ako ju rasovo deliť, ale stále opäť tá žitá realita bola taká, že bola segregovaná fest. Takže vyslovene sa robil taký testing, ako keby toho rozhodnutia toho najvyššieho súdu a jazdilo sa najčastejšie zo severu do tých najtvrdších južanských štátov, toho Deep South, ako sa hovorí, hlbokého juhu. No a tiež odmeňované často veľmi brutálne. Tí ľudia boli napadaní, keď ako dorazili na nejaké nádražie, tak boli napadaní jednak políciou, jednak Ku Klux Klanom a potom skončili vo väzení a tam tiež teda úplne sa nedalo hovoriť o nejakom dobrom zachádzaní, dostávali tie najhoršie väzenské cely a opäť ako policajná brutalita tam bola značná. Všetko toto ale malo svoj význam. Nič z toho úsilia, často teda veľmi preboleného fyzicky, psychicky, niekedy životom, nevyšlo úplne vníveč, pretože sa ukázali výsledky vlastne minimálne teda na tej legislatívnej úrovni, ktoré ale zasiali to semienko všeobecného asi zlepšenia života Spojených štátov pre iných ľudí než teda bielých. Jedno bolo zákon o občianskych právach z roku 64, ktorý zakázal diskrimináciu v zamestnaní a vo verejných zariadeniach. Nasledoval v 65. roku zákon o volebnom práve a v 68. potom zákon o spravodlivom bývaní, ktorý zakázal diskrimináciu v predaji alebo v prenajme nemovitosti. Ono ako nejak v našom kontexte kultúrnom môže vlastne znieť trošičku divne, že práve kňaz protestantský by sa mohol stať tak významnou figurou v
boji proti rasismu, ale vlastně v té Americe to nějak jako velmi, velmi překvapivě musím povedat, neje, protože církev v afroamerické komunitě od samého začátku zohrávala strašně významnou aktivistickou rolu a v podstatě byli velmi aktivním subjektem, který tu komunitu jednak teda podporovali solidaritu, ale jednak teda různí zástupcovia církve byli velmi, velmi akční a aktivní v mobilizaci dobrovolníků, kteří jako hráli velmi významnou rolu v tom hnutí za občanské práva. Mimochodem neboli to teda len Afroameričania, ale aj Belosi, často študenti, kteří pomáhali v tom boji proti rasismu a často se hovorí teda o významné role Židov žijících Spojených štátov v té minimálně v té první fázi teda boje za občanské práva. Ako som už hovorila, ten Martin Luther King bol vlastne protestantský kňaz a tak nejak bol požiadaný asociáciou na zlepšenie života Afroameričanov, aby sa stal tvárou toho autobusového bojkotu v Montgomery a tak nejak ako keby začal byť viditeľný a na tej teoretickej úrovni asi teda tá jeho rola spočívala v tom, že tak nějak byl největším proponentem a přinesl viac menej on do těch Spojených štátov metodu toho takzvaného nenásilného odporu. On sám v jednom zo svojich textov hovorí, Kristus nám poskytol ducha, motiváciu, Gandhi nám poskytol metodu. Ona v podstatě, ta metoda nenásilného odporu, ako by som to povedala, no, tak troška počítala s nejakým ako vlastne veľmi hlbokým spirituálnym uvedomením jednak toho Kinga, ale v podstate očakávalo sa teda, že to ľudia, ktorí by ho mali praktikovať, uveria viac menej tomu, že sila ich ducha v tom momente vlastne, kedy by malo dôjsť tomu konfliktu, ja neviem, ten človek robí ten sit-in v nejakom tom obchodiaku a príde teda policajt alebo príde nejaký agresívny, rasistický beloch, tak že v podstate tým, že bude veľmi uprítomnený, že tá sila ducha tam bude, že proste bude veľmi, veľmi pevne, veľmi, veľmi pevne tak nejak ako nohami na zemi, takže vyvolá empatiu, že vyvolá vlastně na té druhé straně soucit. A že tam dojde k takému vysloveně na straně teda toho, kdo bije, kdo je agresivní, kdo je rasistický, že dojde k takému jako no, hladu spirituálnému, že ten člověk si v podstatě uvědomí akousi duchovnou jednotu všech nás na zemi a že si vlastně uvědomí, že já jsem ty jsem já. Tak ako by som ťa mohol mlátiť, ako by som ti mohol upierať nejaké práva. Takže ako v podstate, tak ako bol kňaz Martina Luthera Kinga, obecne považujem za jedného z vlastne najpreduchovnenejších, tak nejak ako ľudí, veľmi hlboko mystický človek. Takže tá metóda v podstate ako, tak troška ako spoliehala i na nejakú ako spirituálnu silu a ducha i na to, že v podstate dokážeme vyvolať v tých druhých súcit, ktorý potom zabráni, aby ten druhý nám ubližoval, aby si proste uvedomil, že nemá na to právo, že to je špatné. King bol sám väznený, pretože sa zúčastňoval rôznych demonstrácií, zúčastňoval sa rôznych bojkotov. Imu teda hodili bombu do baráku, kde mal, myslím, v tej dobe tri malé deti. Takže ako keby sám niečo z tých problémov zažil na vlastnej koži, keď samozrejme už v tej dobe sa vytvárala opozícia proti Kingovi, o tom budem hovoriť za chvíľočku, v podobe toho Black Power Movementu, kedy v podstate tí ľudia ako mali pocit, že to nenásilie není cesta, že on v podstate len tak ako niečo vykladá a skutek utek trošičku a tiež v podstate, že sám vlastne na tej vlastnej koži nezažil to, čo tí ostatní musia zažívať na dennodennej bázi, takže mu dali takú ako keby trošku, ako by som to povedala, utahovačnú prezývku The Lord,
akože on je teda tam ten pán Boh, ktorý z výšky niečo ako keby radí, ale sám vlastne nevie. Sama úplne, teda ako by som s týmto si dovolila nesúhlasiť, pretože hovorím, bol väznený, boli robené na ňo ataky a nakoniec, ako keď to vezmeme kolem a kolem, tak proste položil on, ten najväčší advokát nenásilia, položil vlastne život za lepšiu americkú spoločnosť toho rasového hľadiska alebo materiálneho hľadiska. A v 68. teda bol v Memphise v Tennessee zabitý s tým, že podnes deň vlastne sú také ako úvahy alebo domnienky, kto toho Martina Luthera Kinga vlastne zabil, či to boli tajné služby Spojených štátov alebo vlastne kto. Ešte stále to tak, keby vlastne nebolo jednoznačne vyriešené. Dostal Nobelovú cenu za mier v 64. roku ako vôbec najmladší človek, ktorému bola kedy udelená do tej doby, mal 35 rokov. Po jeho smrti prebiehali obrovské násilné demonstrácie černošské v 110 mestách Spojených štátov amerických, takže bol to šok, tá jeho smrť. Obzvlášť teda, že prebehla takýmto ako násilným spôsobom v momente, keď on stále a stále a stále, bez ohľadu na to, že tá situácia šla od horšieho k horšiemu v podstate v mnohých ohľadoch, tak nikdy nepristúpil na násilné formy toho protestu. Trocha inak teda ale sa na to díval Black Power Movement, ktorý datujeme medzi 66. a 75. rokom, ktorý práve zišiel z kritiky toho dovtedajšieho čierneho leadershipu za kooperatívny prístup a práve za ten princíp nenásilia. Takým ako keby najvýznamnejším alebo jedným z prvých predstaviteľov toho Black Power Movementu bol Stokely Carmichael, ktorý do tej doby bol vedúcim študentskej organizácie SNCC, Student Nonviolent Coordinating Committee, alebo teda v preklade študentský koordinačný výbor pre nenásilie. Ale je zaujímavé, že ešte vlastne pred tým Stokelym Carmichaelom to by sme asi vlastne nečakali, obzvlášť po tom, čo som povedala o tej Národnej asociácii pre pokrok čierneho obyvateľstva, že samotný začiatok vlastne takých ako keby tenzí voči Kingovi a voči tomu princípu nenásilného odporu tak vzišiel priamo z toho NAACP z kapitoly v meste Monroe v Južnej Karolíne, ktorú viedol Robert F. Williams. A práve ten Robert F. Williams už vlastne v tej dobe sa stal advokátom gerilového spôsobu boja proti rasizmu a ako príklad uvádzal práve vhodný príklad, teda príklad dobrej praxe, tak povediať z toho odporu, uvádzal demonstrácie v getách. Také ako najznámejšie demonstrácie, ktoré bohužiaľ teda ale paradoxne spôsobili najviac škody v tých černošských susedstvách alebo v černošských komunitách, boli v Harleme v roku 1964 a vo Vodce v Los Angeles v roku 1965 a v podstate súviseli s tým, boli veľmi urbáne od prírody. V podstate súviseli opäť s policajnou brutalitou, s tým, že v podstate policia si dovolila len tak ako nikoho čierneho zabiť, pretože mali podozrenie, že má nejakú zbraň. Potom sa ukázalo, že zbraň nemá, často bolo šlo veľmi mladých ľudí, tínejžerov a podobne. No a práve je teda zaujímavé, často ako keď hovorím o tejto problematike, tak sa ma ľudia pýtajú, no tak ktoré z toho ako bolo lepšie a čo si teda myslíte, ako teda ten Kingov prístup alebo prístup toho Malcolma X a toho Black Power Movementu, tak je v podstate zaujímavé, že no môj názor je určite, že obidvoje bolo naprosto nutné a že jedno bez druhého by vlastne úplne nefungovalo. Takže v podstate v momente, keď začali tieto trošku násilnejšie veci v zmysle teda tých demonstrácií v mestách, tak
skutočne sa bieli prvýkrát, ten bielý establishment sa prvýkrát začal skutočne báť, že by mohla prísť nejaká černožská odveta a zároveň, ako keď sa ukázalo, že niekam to troška vedia, alebo že nejakú moc predsa len v tých uliciach, v tých rukách majú, tak sa prestali báť, že proste tak strašne za každý skutok, ktorý urobia, že budú hneď potrestaní v podstate zo strany toho establishmentu nejakou smrťou. Ja si nebudem príliš hovoriť o Malcolmovi X, pretože o tom bude hovoriť tu na môj kolega, po niečo príde. Ja len by som chcela povedať, že v podstate málo kedy sa hovorí o tom Malcolmovi X tak, že keď sa rozišiel z Nation of Islam v roku 64, takže v podstate sám proaktívne tomu hnutiu za občianske práva ponúkol spoluprácu. On s nimi spolupracovať chcel, minimálne teda s tými organizáciami, ktoré uznávali filozofiu čierneho nacionalizmu a tiež, ktoré uznávali právo na obranu. To zase ako tak, aby Malcolm X šiel ďaleko, aby ako presadzoval ten nenásilný odpor, to sa domnievam, že teda proste asi ťažko u neho, ale minimálne teda ako bol proponentom toho, v momente, keď ja som napadnutý, tak mám právo sa brániť. A najlepšie to asi jeho známy prejav z roku 64 ukazuje The Bullet or the Bullet, alebo je i prejav by all means necessary, všetkými možnými spôsobmi, ktoré sú nutné, teda by sme sa mali brániť. V 57. Kingovi ponúkol spoluprácu, King toto odmietol, na základe toho trochu naštvaný Malcolm X ho začal volať stričkom Tomom, ako keby niekým doteda kooptuje ten bielý systém. Prečo ten Black Power Movement má svoje sídlo najmä v urbánom prostredí, na rozdiel teda možno od toho hnutia za občianske práva, ktoré sa dialo predovšetkým na juhu, ani až tak v tých urbánnych centrách, tak bolo, že na tom severe bolo veľké množstvo urbánnych get s veľkou nezamestnanosťou Černochov, zlé bytové podmienky, zlá úroveň školstva, veľká miera kriminality a už spomínaná policajná brutalita. Ono vôbec, keď sa vezme ten pomer čiernych a bielých policajtov, tak tých čiernych bolo strašne málo, takmer žiadny, kým tých bielých tam bolo teda nadpomer, tak povediac. A bohužiaľ teda mnohí z nich neboli práve naplnení ako rasovej diverzite alebo rasovej rovnosti, diplomaticky povedané. K tomu Black Power Movementu ešte určite patrí teda i Black Panther Party, teda strana čiernych panterov, ktorú založili Huey Newton a Bobby Seale v Oaklande v Kalifornii v roku 66 pod heslom Power to the People. Dosť riešili väzenský systém a opäť ako štrukturálny rasizmus, ktorý sa v tom väzenskom systéme odrazil a podporovali vlastne rasovú hrdosť, také Black is beautiful, nosenie afra ako nejaký politický statement, to viac menej všetko súvisí s nimi. A ešte neopustím si jednu poznámku na záver, taká ako významná kritika toho Black Power Movementu, obzvlášť teda tých čiernych panter, bol pomerne veľký sexizmus. Ono ako v tom hnutí boli teda zapojené aj ženy, môžeme menovať Angelu Davis, Elaine Brown, Asatu Shakur, napríklad také ako tri najznámejšie tváre, a v podstate opakovane deklarovali, že neboli brané ako teda tie súdružky v boji rovné, ale skôr sa od nich čakalo, že vlastne splnia tým čiernym svojim spolubojovníkom nejaké ako asistentské roly, poskytnú sexuálne služby a podobne. Takže ako keby jo, vlastne u toho Black Power Movement taká ako keby chyba, alebo ako to nazvať, nejaký nedostatok bol, že kým proste sa dokázali zhodnúť na tom, že treba bojovať za tú rovnosť rasovú, tak tá genderová rovnosť prichádzala až na radu niekedy veľmi, veľmi ďaleko, a potom istej to tenzie mimochodom šťastie vznikol čierny feminizmus.